Zdravím ľudia, jak ste videli, zabierame táto lava. Zabierame naše svoje veci, zabieram som ovce, takže všetko mám dvakrát, skoro všetko dvakrát. No ale pôvodne problém bol, nemali sme uhlie. Som preskúmaval a za tou lavou je uhlie, ale ako vidíte, to je možné. No, tak ma napadlo, či to nepôjde s ľuďma, no ale asi nepôjde, takže vezmeme a poprskakujeme. Z linca hodí samozrejme, to budeme potrebovať na ten do nedra, keď pôjdeme. Toto vlastne je takto do nedra, to ja tak volám. Skok, šup, šupaj, jo, to je to uhlie. To som hovoril, to je to uhlie. Takže asi tak. Takže uhlia by mohlo trafiť. Takže asi tak. Cez uhlia by mohlo trafiť. Ach jaj, čo dlho budeme horieť. Oj, chvála Bohu to neskončilo sa. Tak dúfam, že toto 5 uhlia bude stačiť. No, jak vidíte, moc toho nemáme. Železo sa hodí. Takže i železo tam dáme. I železo tam dáme. Aj železo. Takže asi tak. Tam dáme i železo. Ospravedlňte, to som ja robil. Takže asi tak. Ktoré budú stačiť. Počujete? Zombiti. Takže asi tak hodí odberná felotečka 1. Starou 1, takže vyzavneme si kýbel. Teď budeme mať. Vezmeme lavu. Jak to býva. Lavičku. Vezmeme toho šuplíka. Tak. Fakt. Koľko to mám? Ako ľudia, jak to zapálime? Jak to zapálime? Tak. Železo. Tak. A ideme. Čo? Ešte som hore. Kúkneme, čo tu je. Takže je položiť točka. Takže za chvíľu to ukončím. Takže pačko ľudia a subscribe. Takže zdravím ľudia, to som ja.
dajte odber, subscribe, tak už to poznáte, tak môžeme začať. Tentokrát som sa rozhodol, že že pôjdeme do Nedru. Nepýtajte, prečo som sa rozhodol, tak poďme do Nedru. No, ale videl som video a volal som tak nahliadol, že keď sme boli na tej preskúmavačke, volal som prečo. Idem sa presnúť, čo to bolo. Takže asi tak. Samozrejme, nevideli ste môjho kona. Keď áno, tak píšte do komentárov. Takže, tak. Ale ešte som nedal hlasovanie o tej liste, tak napíšte do komentárov, že jednotka nehať lišku, dvojka nenehať. Teda ochočiť. Jednotka je ochočiť, dvojka neochočiť. Takže asi tak, neochočiť. No možno... Dajte odber na Fero 1, doporučujem, dobrý kanál. Takže dajte mu tam odber. Dúfam, že budeš spokojný. A ste mali... Čo bolo za zvuky? Počuli ste to? To znelo jak Minecraft boli. No neviem. Aj dajte mu tam odber. Naozaj ste dosiahnuť tých 100. Naozaj to ste dosiahnuť. A je to naozaj dobrý youtuber. Nahráva dobré videjka, nie že ne. A tiež tomu vlastne robí reklamu. A dúfam, že Fero 1 aj mne urobí reklamu na môj YouTube channel. Zvyčajne mávate odberateľov. A menuje sa trocha tomu druhý ako ja. Ale ja som... Počúvajte. Napíšte 3, keď chcete, aby som natáčal každý deň jedno videjko. Napíšte 4, keď nechcete. Píšte. To by ma zaujímalo. Chcete proste, aby som natočil každý deň jedno videjko. A budete mať nebo jedno. Takže asi tak, pýtam sa vás. Tak píšte. Lebo my youtuberi nevieme. Takže píšte, to bude dobre, keď to napíšete. A ideme do tejto dievky. Tu sme boli. Nie, tu sme neboli. Kde sme boli? Jo, tuto sme boli, nie Rudia. Áno, tu sme boli. Ešte nevideli nič. Dobre, tu sa to rozdieluje. Pôjdeme touto cestou. Srpá ulička. Jaj, creeper! Oh man, creeper! Oh man, creeper. Bol tu creeper. Ja som sa tak naprašil. Zaprašil creeper. Ľudia, píšte. Či chcete, aby odstranili z Minecraftu creepery. To píšte. Vidím, že sa z toho vyrábajú rakety. Aj niekoho odstrania. Lebo to je naozaj zlý. Na základe čoho pridali ľudí. Že haló, dáme sem volať takú odstavnú postavu, ktorá sa bude volať creeper. Akože... Bude sa volať creeper. A bude zase tak. Takže asi tak. To je najhorší, ten creeper. Takže asi tak. Neviem na základe čo dali. No ale ešte mám dosť soutiek. Tak by som mohol to zrobiť.